Milé ženy, pri príležitosti Medzinárodného dňa žien sa politici na celom svete líškajú a zaliečajú vám. Milé ženy, aby si získali vašu priazeň. Nástroje, ktoré používajú, sú veselé historky, ruže, karafiáty, koncerty legendárnych spevákov a všakojaké iné výmysly. My si myslíme, že by ste mali od nich žiadať o mnoho viac. Podľa pravidelne zverejňovaných štatistík zarábajú ženy na Slovensku až o 20,7% menej ako muži. Nie je toto problém, ktorý by sa mali politici zaoberať intenzívnejšie, než vymýšľaním gratulačných veršov? Istý rozdiel v platoch mužov a žien vždy bude. Pretože aj štruktúra odvetví a pracovných pozícií, kde pracujú muži a ženy, sa bude vždy odlišovať. No to nestačí na vysvetlenie toho, že aj na rovnakých pozíciách zarábajú ženy o 7% menej. Rovnako sú nepravdivé akékoľvek argumenty ľavicových aj pravicových politikov, ak sa pozrieme napríklad Slovinska a Poľska, kde sú platové rozdiely len 1, respektíve 4%. V hnutí 99% si vážime všetko to, čo vy, ženy, robíte pre našu spoločnosť. O tom, že to nie sú len slová, svedčí aj to, že v parlamentných voľbách sme mali 3 ženy v prvej desiatke kandidátnej listiny. Jednou z našich priorít bolo a aj zostáva odstráňovanie neoprávnených rozdielov v platovom ohodnotení mužov a žien. Toto žiadame aj od politikov, ktorí sú pri moci dnes. Pretože kvety, ktoré vám núkajú, si zaslúžite od mužov vo vašom okolí. Nie od ľudí, ktorí sa celý rok nečinne prizerajú nielen platovej diskriminácii žien. Prajeme vám k vášmu sviatku mužov, ktorí vám úctu preukazujú celý rok, a politikov, ktorí riešia skutočné problémy našej krajiny.